A ty čo robíš, Miki, moje? Manipulujem. No a môžem sa pridať? Jasné, šéfko. Ty, Miki, hovoril sa... Čo už? Ty, Miki, ale ja ti to musím povedať. Normálne, včera moja žena prišla domov neskoro a povedala, že bola u svojej najlepšej kamarátky. A ja som obvolal 10 jej najlepších kamarátok a ani u jednej nebola. A keď som prišiel domov ja, včera neskoro, tak obvolala mojich 10 najlepších kamarátov a 8 tvrdili, že som tam bol. A to dvojazyčný čo? No, ty tvrdili, že som ešte tam. No. Čaute, fízli, mám pre vás parádne miničko, budete mať devičko kúpiť. Kúpať to bude, to jedi. Idem, a ja. Ty, mňa pozrie, aký nový mobil. Ty, tam more je to jaký šmen. Húrka, a ty čo robíš? Ty, ja. Prečo nie som? Nejdem. Ja som sa to No a ako mi vysvetlíš to, kde si bol? Keď si tu chrapúňa, no... Včera som bol ťažko, no... Ale tam.